takmer 100 fotografií 16 autorov tvorí expozíciu, ktorú začiatkom týždňa otvorili v galérii Čemadoku. Vystavené diela tvoria kolekciu prác prihlásených do prvého ročníka súťaže Fotoreportér roka 2012, ktorú vyhlásilo regionálne osvetové stredisko v Komárne. V dvoch kategóriách séria reportážnych a dokumentárnych fotografií a samostatné street fotografie dominujú čierno-biele snímky. Prihlásené diela hodnotila trojčlenná odborná porota. Predsedal jej Laco Valach, spravodajca tlačovej agentúry Slovenskej republiky. Vzhľadom na to, že ide o autorov, ktorí nie sú členmi, až na niektoré výnimky, žiadnych fotoklubov, sú to autori, ktorí nežijú, teda svoje živobytie nezabezpečujú fotografiou. Myslím si, že vzhľadom na to výsledky tejto súťaže sú veľmi dobré. Ja osobne som rád, že ľudí zaujíma nie len fotografovanie západov slniečka alebo kvetiniek a zvieratiek, čo vôbec nepodceňujem a rád si pozriem pekné fotografie aj z tejto oblasti. Ale mojou srdcovou záležitosťou a ja osobne veľmi rád fotografujem ľudí v rôznych životných situáciách. Najmä na uliciach je ulica ponúka veľmi zaujímavé situácie. Bolo obdobie, keď som fotografoval divadlo a fotografia, takzvaná street fotografia, škaredo povedané po slovensky, je niečo ako divadelná fotografia, pretože aj tam sa vyvíja nejak dej a ten fotograf má možnosť pohrať sa s rôznymi prvkami, použiť vo svojom diele, počnúť svetlom, kompozíciou, ostrosťou, neostrosťou, stretnutie rôznych ľudí, vybrať si rôzne tváre, zaujímavé tým alebo hentým, rôzne situácie, čiže street fotografia a reportážna fotografia je týmto zaujímavá. Toto je moja srdcová záležitosť, preto mňa potešilo to, že mnohí autori skutočne priniesli, môžem povedať, že veľmi pekné fotografie. S počtom prihlásených prác a autorov sme veľmi spokojní. Na prvý ročník je to veľmi slušný počet. Pristupoval som k tomu tak trochu systematickejšie, že sme dali koncom apríla na Komárňanských dňoch sme usporiadali vlastne workshop s pánom Ladislavom Valachom na tému reportážne fotografie a teraz začiatkom augusta sme s pánom Mišíkom spravili malý workshop na tému street fotografie. Takže tým sme sa snažili pripraviť vlastne aj tých autorov na to, že čo majú fotiť, akým smerom sa ubrať a vlastne aké fotky potom prihlásiť do tejto súťaže. V kategórii reportážnych fotografií si prvenstvo odniesol Marian Faktor za sériu fotografií Komárňanské dni. V kategórii street fotografie prvé miesto a súčasne aj cenu poroty získal Zorán Toldy za fotografiu s názvom Place Priorité. Mnohí autori, ktorí vystavujú na tejto výstave, ešte ani nevideli vytlačenú svoju fotografiu, alebo teda zväčšenú na formát 30x40 cm zavesený na stenu. Toto samo o sebe už je, myslím si, že celkom dobrou motiváciou, pretože sme vo veku, keď ľudia sú zvyknutí nafotografovať svoje fotografie digitálne na nejakú pamäťovú kartu a pozrú si to v počítači a tým to všetko končí. Samotná skutočnosť, že ich diela sú zväčšené a sú vystavené s dielami iných autorov, už to samotné je dobrá motivácia. Každý, kto chtiac alebo nechtiac zablúdi do Čemadok galérie v Komárne, tak myslím si, že pôjde odtiaľ to obohatený. Výstavu Fotoreportér roka 2012 si v galérii Čemadoku môžete pozrieť do 24. októbra, denne od 9. do 17. hodiny.